ho rozjebem. Neviem, ale tento je úplne prijebaný, kámo. Aha, tu sa plaví, kokotko. Čiže zabijem znova, ty buzerant. Jasné. Lol, dostal do okna za 105. Po piči. Krek. No a hádam si Ja teraz ho tu nečakal, budem že ťa čakať, ja ho mám zastaví. piči. No utekol. No sa nevráti. Čas si ho nechať svojho kamaráta mŕtvého. Aha, tu sa opravuje, kokot. Tu je normálne. Tu kempí! Tu číha! Pôjde naspäť pre ho, uvidíš. Už sem ide. Už ide, ja viem. Proste tieto autá. To fakt tu nemôže ostať. Rozjebnú to auto už. No konečne! Ty ako To je- nebudeš tu žiť. To je strašný kokot. To Ten ako prosím už si ťa, uveril. čo všetko robil do piči? Normálne mu zatancuj kokotovi. Ten si to zaslúži, ale nejaký riadne tanec, že... Respektuje si ťa? Čo tebe? Nie, ťa bude respektovať, ty kokot. Ja nerespektuje. Už fakt ďalší takýto kokotinie. Jasné do matky! Jaj! Áno, proste, on doletí, ty kokos s brokovnicou. No aj zase super hrdinky, ty kokot. No hádam si, akože ani nedúfal v to, že by nedoletel. Ako? Takže to si celkom uveril, nie? Čo ti jebe? Bažináč stále proste nič. Zavolaj tomu kokotovi, alebo čo už. Je. Teraz som že vstal. Spíš tak meter od svojho kompu, bažinač. Čo tebe by som podľa nevedel spať takto dlho. Ja fakt nechápem. Jak on takto dlho dokáže spať. To je bažináč. On proste sa uložil na bažinný spánok. Když vypnem si to audio do piči.
Bez to fakt inak neviem vysvetliť proste toto jeho, že on je schopný spať do 5. No ale ideme dúfam za všemocným banánom. Tak ideme. Nech už ten názov že dáva aspoň zmysel, keď som to nazval, že banán nekonečná. Pre potencov už vidno bolo, ale banán ešte nie. No ale letia sem. Všetci chcú požehnanie od banánu. A jasné, že on mi dá proste medkit. To ako pristal s brokovnicou! Áno. Akože ty si snaď ani nedúfal v to, že on by pristal bez brokovnice. Ako... On tu pristal, ty kokos za rybu 2-0 normálne s brokovnicou na mňa začal sprejovať. To len ty nechápeš, to je ten nový mod. No ale mne dal medky ten kokos. On vycítil, že si ho potreboval. Boješ dúfam s banánom. Hej. To ostal na piču, nebude nám dodávať medky obidvom. No ale teraz dúfam prehráme na banány. Že príde celý skvad banánov. Ulapnú 4 z auta. Aj keď hráme duá. Ulapnú 4 z auta. A čo ten Bažinač nejde ani hrať teda? Ja neviem, napísal správu nejakú, ktorá zase bude, jak ho poznám 6 hodinová, o tom jak on proste musí si zase navariť. Vravel som, že možno pôjdem hrať, nie určite, to je kokot. A on sa potom diví, že proste prečo nemá toľko kamarátov, koľko by chcel mať. On ti potom povie, že on vlastne sa cíti zbytočne, že s ním nikto nebaví, lenže keď on robí takto pičoviny. No ale jebe ti! Dúfam, idú za nami. No jasné, že idú za nami. Veď ako inak. No ale ja máme na streame napísané, že možno príde aj Bažinač dnes. Prídi more. Nebuď kokot. Akože ja chápem, že je to Bažinač, ale až tak jebnuté by nemusí. Bažinač je to najväčšie lákadlo dnes. Nie. No ako všetci dneska čakáme na zostup Bažinača. No akože je to tak? Ne, akože on si... Akože nezná nič, že ne všetci nečakáme iba na Bažinača. No. To musíš tak, že jedničku do chatu, ak chcete Bažinača, vieš ako. Pre toho nikoho. Pre toho nikoho, jedničku do chatu, vieš ako. A teraz čau, čo mám, že nick, že nikto. Jedno. Nie. Jaj, Bažinač. More, a Tak sa tam vráť, nie? však hej, točím to.